šírku to točíme, ty debil. Presne. Čo si agresívny? Mere, do koho ty skáčeš? Ti rozbijem kapotu. Ty si som vyšiel skoro na obroby. Čaute všetci. A nesviete mi tu! Ty mi nemôžeš svietiť, ale Však toto nabúrame. to je druhýkrát ten istý vtip opakovaný. Už by bolo dobro Čo mám s kamerou? Jak mám hnusnú? Haló. Skoro mi odešlo koleno. Každopádne. Vyrážame od Janošikovej, od nás z centrály, až do Pahreby, a.k.a. ohniska, Bonika, kde čo stojíme. To lebo si nastavujem svetlo, lebo môj oco si svieti len pred členky. Máme tu na Batmana, je tu s nami od minulej dovolenky v Chorvátsku, odkedy sme boli v Mekáči. No, Kubošika, klasický, ale neviem kde. Ako to zmizol mi z dohľadu. Čakáme na pumpe na Slovnársko v Barci na zvyšok posádky, ktorá išla po Nikuška do roboty. Toto do ruky. Lebo sa ti povedala, že ma to vymazalo ma to, chápeš? Vymazalo ma to. Prídeš ty raz. Už som najebaný, počkaj. Však aj počkam. Šéfovi sa vysmiem, kupotko tam. Máme dobré video. Vyrážame! Ale chápeš, že zavolalo, chápeš? Hej, chápem. Ako sa ti zatiaľ darí? Navigačka. Vybaný, skurvený, ktorý sa dá vypnúť, ale nechcem prepínať tú navigáciu, lebo proste potom sa mi vypne tá navigácia a nebude nič fungovať. Lebo nenadávaj, je polnoc. Ale som nevedel nič iné urobiť, jak mu napchať ruky do papu. Piči, tam sú smechromy? Tak to... Dobre, ideme. To tá matrica vynieté v Maďarsku vyzerá tiež, jak predaj stanok na Langoše. Vítajte v Maďarsku, žiadne obavy. V tejto krajine... Počkej, to teraz znamená, že môžeme piť, ne už. Máme tu na... Čo? Jägermeister Orange, Heffron Rum. A dve čierne deti. Ahojte! Čaute. Tu je moja obľúbená členka druhej posádky. Budem smutná, že nie som celú cestu s ňou, akože môžem byť. Ale chápeme sa. Ja som spala! Takže chápeš, ja keby som... Proste, ja keby som teraz... Zajtra sa budem tak akorát do pláže. Počúvaš, aké vtip to video? Aspoň dúfam, že vtip. Kubujem ti tyčinku. Ja zdravím. Na šťastnú cestu. Tak. Hej. Z plastu. Není z plastu. Fajnotka, ne? Jaj. Okolo 8, ale tak na zdravíčko. No, tak. Ďaká. A už sme doma. A natoč toto. A počkaj, To sú záchody. Zadarmo? No, úspešne som sa vyšťala. Nie na výšku! A toto sebe točím. Aj dobre. Ani v jednom vecku nie je ani jeden papier. A každé vecka sú, dve sú že ženské a tretie je jaké? Nie, a nikde nie je ani December. Takže poštím sa na To by treba čurkať. Klasicky. Taký penis malý mechúr. Čo? Sme na pumpe Orlen v Maďarsku. Svača. Taká, ne? Ema stále spí. Čo mám začať s tým? Erik sa vezie celú dobu s nami. On 200 km ide s nami. Chudák sa nevláde už držať. Ja, on si čistil nohu. On si nohe zobral nohu a si ju vyčistil. Ty kokot. Blázen. Ema tam ešte stále spí. Ale nesplachujem, kamo. Kubo bol zase piškať. Klasicky. Už sme v Chorvátsku. Vítaj. Vítam. Dobré ráno, koľko je hodín? Asi 8. 80. 8 hodín. Došli sme do Mekáču. Ja som to ani nezačala natáčať? Tak. Bloček, nič. Sme tu my dve a Kubo. Po piči musím povedať Kubovi, že som predal posledného pstruha.
Už má toho dosť. To Kubo čo, ide skontrolovať inde šikaciu stanicu, alebo čo? Klasicky. No. Trvania niečo? Mňa úplne sa z toho zosereš fakt. Vysratý, spokojný. Vyspatá, nedobre. Vypiškaný, spokojný. Klasicky. Kúkaj tu na kokota. Géňo. Dobre, čaute. Prvati sú kokoti. Vám zabudli povedať, že Kubo mal jednu úlohu, teda dve, pred odjazdom. Jedno bolo, že prísť po mňa a druhé bolo, že... To zvládol, hej. A druhé bolo, že kúpiť loptu v Decathlone. A to nezvládol, takže nemáme loptu. Mám peniaze. Alebo môžem platiť telom. No, zdravíme, Paťka Spinka. Robo trošku zabudol odbočiť za svojou posadkou. Kieram vás. No, lepšie. No, sme tu dobro došli. A Robo je stále nezvestný, aj s posadkou, ale my si tu žijeme, Paťka už je hore. Úsmev na dve ciciny. Krásne ciciny. Stromy, yes! To som vždy chcel. Aj kamene som chcel. Čo mám tu točiť, kokota? Za 13 minút pijeme. Je to tak. Konečne. Dobro došli, tu už iba ovačky, tu dneska spíme. Pár aspektov, kde vláda môže ovplyvňovať infláciu. No, čakáme na Roba. Tu sme. Ty si zobral moju šiltovku. A to je moja šiltovka, ktorá mne sedí jak prostoto. Jak jebnutá. Vyzeráme, keby som sa vykúpala v oleji. Pecka. Tam je more. Tam ide. No, posádka je zjebpolka, teda... Posadky je žiba. To je, nie polka, to je, že... Teda more som chcela povedať, nie pláž. Vítajte, dámy a páni. Vítam. Nejaké to je mastné. Lepšie jak slíd. Loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. A vidno mi sopel. Nevidno ti sopel. Menučka, menu. Ice latte, či teda blbosť. Kafe latte with ice. Gin tonic. Ty čo si ideš? Espresso tonic. Paťka ti objednala už gin tonic. Je tu veľmi dobre. Áno, Kubo, tam musíš. Tam. Krása, no tak toto nádhera. No, sme tu dve, nevidno ťa tam, teda neviem, či tam vidno. Fuj, taká čaša. Chcem, aby rumová infúzia. Zoberte si čajovú čašu. Zoberte si rum. Do piči. Ale koľko? POV barman. Počkaj, bo tu zohrievam olej a nemám vlastne nič. Takže vy dvaja si vyniel. Počkaj! Robíme POV. Hej, to je hlavu. POV. Je taký... Nič to točí. Tu tak 20. Hej, poďme ešte do nižšieho. Umieram. Ja mám pocit, že sa mi dostal piesok do oka a teraz, že tu sa mi napuchne. A takto tu už sedí 2 dní. Ojebi, skladaj. ojebi. Koľko, ja som nejaký dobrý. 4 som presne skoro. Hej. Lesnivá pandica, či to Saro? Krajiny národov. Zimbabwe. To ešte nepil. Zimbabwe. Ananas. Povinnosti nekončia ani tu na. Proste sme v obraze. party shop, proste na každom mieste, v každý čas. Koľko má percent? A to asi 40. Koho kameruješ? Pokračujeme vo vlogu. Jak ma striaslo? Ideme si sadnúť za gauč. Vážení hostia, milí ostatní, prítomnite sa za gauč. Kamo, ja dúfam, že sa niekde takedy dostanem.
Toto. No, Morgan je asi 10. Sa tu všetci natierajú. No. Ako by si opísal, čo sa teraz deje? Teraz prúdi vzduch, ktorý je obsiahnutý v našej atmosfére, do menších nafukovacích plavacích zariadení. Prešli už 2 hodiny a stále nie sme na pláži. Tu nový člen v partii. Presne tak. A sereš ma a budeš mi ho nosiť. Jaj, to je pohodička. I got so high, oh, I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. To bude maskot. Minco. Lebo trčím do cesty. Ale vieš, musíme hľadať budík. Šprinty. Tu plavky. A hneď je... Suska. Na čo ste kúpili mrkvy? Potom idú do Lidlu. Show me that don't need no money, don't need nobody, just need. Jaj, debilko, však ale dopredu toč. Show me that so sweet. Takže ideme do Lidla. Kúpime alkohol A kúreny. s banánkom. Dobre, toto vezmeme. Špongiový bob. To fúkaš? Dobre, koniec updateu. Ideme platiť. Idem si po vodičku. Heels click clack in a bound. Fine, fresh, feminine style to 11. I'm divine, so heavenly. Gentlemen, sweating it down across the board, no doubt. Body like wow, she about to get in this trap. But you still be my star. Because when the sunshine will shine again. Si porovnávaj kuty, a čo? A čo? O chvíľu ideme do mesta a vystúpime na náš kopec. Cirkvenický. Čo to je cirkvenica či cirkevnica? Cirkvenica. Cirkvenický kopec. Mount Everest. Kuse tu som, vidíš? Je proste... Jedno nahryznuté z oboch strán. Slačie nebo. Nájdi si iné. Sme našli rád. No nemôžem nájsť. No, to si moje prsta. Ja sa to rozbieham. Ďakujem. Kde je? Špina! Chcem zapiť. Ja už som myslel, Oj, slabo. Zuzulina. Zalúbil. Oj. Hej, mladí chlapci, upokojte sa. Don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah. Robo bol taký na paťku, že zrobíš mi fotku s ním a ja som stál vedľa neho. A som na jadového medveďa. Čo je tu? Picco. Piko. Vyzerá ako starý herak. Spaghetti, salate, risotto, turkish kebab. Turkish national food, like the national spice to kebab is tzatziki. Like ešte okno tu je, ty kokot. Sprechen Sie Deutsch bitte? Giro. Uj. Tam je asi krik. Gyros. Dobre. Odchádzam.
vyhrali. No. Že pána do pierdole dá čo tlačí, kurva. Great success. Taký Jago meno me. Pivku je vypije. A dobre mi buge. Nik! Šprinty. Končím moje dno. Hello. Máme dneska 3. ráno. S Paťkou už ideme na pláž, ideme na holo, akože bez hociakých vecí. Také máme nohavice, také sieťkové, také. Nový podnik, nová káva, nový účes. Nie, to sú rožky. Taste test kávy aj, počkaj. Myslím, že nie. Mlieko s kávou. Vyzeráš jak taká beruška, jak lienka. Voňam nič s sebou. Konečne sme všetci v mori. Telling me you feel fine. Pôjdeme? Ja som mal jeden drink. Tu sa varí. Tu sa to drhne. Ja ležím. Ja kokos pečený. Takže quick update. Ja som prejebol všetko. A Oliver je zatiaľ 200% pluse. No, už. Kámo, ty už si zjebaný zase. Si smiešné, lebo nemáš vlasy žiadne. Kámo, ten koberec. Daj No. si našu čierne. To dojebal. V živote idem si dať čo svetlo. Hrozne to povie. To ešte niečo vykuzlíme. Miko, ešte si si nahovoril kopy na hrudi. Toto je 4. Spievaj! No pičuje! Pred koho sa ty stavia? Máme tu postavený nový totem. Kolega kričí na biletára. Choď do piče. Pokračovanie. Máme tu Batmana. Hej, Batman, nechaj ma. Vyzerá to tak, že Batman skutočne žije. Jaký Argolier do pič Frankenstein. A teraz nie, a počkaj. Nemôžeš mi natáčať košilu, lebo to bude najviac sledovaná časť toho vlogu. Problem solved. Drink. I don't have... Na zdravie. Opáš sa to dopiť. Ideme, kde ideme? Kde ideme? Viete niekto? Tak približne od tej 11. do 3. rána budem vyskakovať spoza krikovať. Stočí naopak. Jaká ulička. Tu. Strikvenica, kurva! Kubovi treba šťať každých 5 minút. Áno. Klasicky. Dovi. Vobo. Iba... Som tu. Živý je zrad. Som hladná, tak to budem durná. Už si. Koľko došli? Dobrú chuť. Smrdí mu to ten bench. Lounge bar, cocktail bar, všetko čo chceš. Oh, make-up on! Vás sa nevedem baviť. Vince. Rýchlo! Bože! Čo mi zaberať pohár? Neviem. Fuj. Takže sme nabalení a vyrážame smer Salče.
Jo, kámo, neviem to opísať. Milujem Selče. Teším sa, fest, hrušky, neboj sa. Kuba sme museli vysadiť. Išiel pešo. Dobre, takže update vlogu. Zmenili sa pláži na Selče. Sme na Selče pláži, ale je to tu pekne na piču. Tam je Selče pláž. Mal to byť bielý piesok. Je tam pokúku ľudí s malými deťmi a nedá sa tam vydržať. Na piču. Tam bývame, takže tam ideme na paddleboardoch. Sme na Monty's Beach Bar pre psov. Pláž pre psov, kamenná. Ako chceš šprichu? Telling me you feel fine. Čo si dala? Iced matcha with strawberry flavor. My máme ľadovú kávu bez šľáčkov a Paťka bez šľáčky. Aha, ako hojdačku sme našli. Po piči, jaká dovolenka. Tu keby ťa poradne rozhojdám, tak vôjdeš až do vody. Naspäť Lindy. Práve sme našli špagety ice cream. To nie sú originál špagety. Však nie, ale to je zmrzlina s príchuťou špaget, chápeš? Píčo, ojeby. Ojeby. No tak skočili sme teda ten menší nakupík. Nemôžeme ísť nakúpať, keď si hladný, lebo bere všetko, čo vidíš, za radom. 3 veci som si zobral. To som musel zobrať. Dobre, ale ukáž, jakom stave to je? No hej, lebo mi to rozpučili, debili. Nikušo navaril. Výborné situácie. Nevidím, to musí... Ostane v rukách. Nie, zdvihni to. Nadvihni to. Ale my sme vyjebali toto lištu zo steny, so všetkými kablami. Čo si spravil? No, už aj mokrý budeme. Zrejme k Božena. Tu na náš miestny reper. Ideme do Lidlu po 28 krát. Hej. Mám mokré ponožky. Čaute. Robo rieši biznis spolu s Vincom. Ale nie sú decko. Čo tie? No takže pokračujeme vo vlogu, ideme pozrieť západ slnka. Už teraz je to celkom pekné. Ahoj Ema, ahoj Robo, ahoj Paťka. Čo si vážny? More, bublejš už. So high, oh, I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun and all. No, už s Kubom už sme pobalení. Odchádzame, dáme všetko už do aut. Takže tak no, ideme ešte na Plitvické jazera. Keď idem na piču, vyjeba celé toto Plitvické jazera a môžeme ísť rovno do Košic. A nejdeme na žiadne Plitvické jazera. Lebo je tu 2 hodiny cesty a 40 € je vstup. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Yeah, yeah.
Čo je? Prosím. A čo? Čo bolo? Tam som blízka. Akože aj to viesť. Teraz 90 km. On ide do toho? Tak.